Prečo by mali investovať? Je to skvelá príležitosť. Ten trh je naozaj ešte veľmi, veľmi mladý. Je tam nespočetne veľa možností. Tá návratnosť vychádza samozrejme lepšie. Ceny sú tam lepšie, služby sú tam lepšie. Skrátka tie čísla proste vychádzajú a pre tých ľudí je to atraktívne. Celkovo tá investícia ako taká v zahraničí je atraktívna, ale tie Emiráty špeciálne si myslím aktuálne. Všetko vyriešite online, podpíšete zmluvy online, ste zapísaní na katastri online, všetko sa nahrá, všetko máte aplikácie, ktoré sú vlastne vládne aplikácie, ktoré sú kontrolované. Vy máte o všetkom vedomosť hocikadiaľ zo sveta v podstate. Starý Dubaj má nejakých 190 rokov, hej, ako taký, ale nový Dubaj, ten, ktorý vlastne vidíme, že sa buduje, ten má takých 53 rokov a dokázali si myslím, že extrémne toho veľa a vôbec sa nezastavujú. Za každým, keď niečo robia, teraz tam vlastne vzniká aj najväčšie letisko na svete. Ľudia sa boja, že ja neviem, nie je tam demokracia a podobne, ale veci tam proste fungujú. Je tam extrémne vysoká bezpečnosť, ja si tam môžem nechať položenú kabelku, aj hodinu a drahú kabelku a nikto sa mi jej nechytí, ešte mi ho donesú. V studiu vítám Tatianu Filipčíkovou, realitní agentku ve společnosti Inani Real Estate. Budeme se bavit o investování do nemovitostí v Dubaji a dalších souvisejících tématech. Vítám vás tady, dobrý den. Děkuji, Martin, těší mě. Moje první otázka je na seminář, který v rámci týdne inovací měla vaše kolegyně, zakladatelka a ředitelka společnosti Monika Kaličínská, protože mě zaujalo to téma toho semináře, který nesl název Jak se nespálit při investování do nemovitostí v Dubaji. Tohle mě samozřejmě zajímá, ale nejdřív bych se zeptal, proč vlastně vůbec by Češi měli uvažovat o tom, že by měli investovat do nemovitostí v Dubaji? Tak musím povedať, že máme pomerne veľa investorov Čechov, ale aj teraz Slovákov, ja som teraz zo Slovenska. Prečo by mali investovať? Je to skvelá príležitosť. Ten trh je naozaj ešte veľmi, veľmi mladý. Je tam nespočetne veľa možností, tá návratnosť vychádza samozrejme lepšie, ceny sú tam lepšie, služby sú tam lepšie. Skrátka tie čísla proste vychádzajú a pre tých ľudí je to atraktívne. Celkovo tá investícia ako taká v zahraničí je atraktívna, ale tie Emiráty špeciálne si myslím aktuálne. Říkáte, že ten trh je mladý ještě. Co to přesně znamená? Že je tam opravdu jako hodně příležitostí, nemovitostí k investíciám? Je tam veľa príležitostí, áno, tých samozrejme nehnuteľností, pokiaľ sa bavíme o investícii do nehnuteľností, ale aj pracovných. Veľa firiem sa tam sťahuje. Samozrejme je tam najnižšia daň, korporátna daň je tam 9% a pre vlastne fyzické osoby 0% na daň z príjmu, z nehnuteľností. Pojďme tedy postupně rozebrat ty možnosti, které v Dubaji jsou. Nebo možná bychom to mohli přiblížit i na příběhu vlastně už zmiňované Moniky, protože ona původně byla cestovatelka, pokud mám správné informace, a pak se postupně dostala do Dubaje, začala investovat do nemovitostí. Tak tam si myslím, že na tom můžeme docela dobře ukázat, v čem je to, dejme tomu, kouzlo, proč se tam vydala a proč tam vlastně působí dneska. A i vy tam působíte taky. Tak Monika má naozaj veľmi zaujímavú cestu. My sme začínali spoločne. Monika bola cestovateľka, bola taká tá low-cost cestovateľka, že naozaj všetko na nízky budget a veľmi veľa toho pocestovala a zažila. A jedného dňa si rozmyslela, že by teda chcela investovať do nejakej nehnuteľnosti, ale tu v Česku teda nemáte vraj nejaké úplne priaznivé podmienky pre SZČO. A dostala sa na nejakú reklamu, samozrejme klikla, tie reklamy na nás svietia z každej strany. A zavolala aj agentka z Dubaja. Zavolala agentka z Dubaja, ktorá jej vlastne vysvetlila, ako funguje tá investícia v Dubaji. Aké je to jednoduché. Vlastne zistila, že aj ako SZČO, alebo teda fyzická osoba, ktorá nemá nejaké finančné prostriedky, lebo v Dubaji sa vlastne neskúmajú, môže mať nehnuteľnosť, môže si ju kúpiť. Potrebuje na ten vstupný kapitál len 24% a potom má postupné splácanie. A nikto vlastne neskúma, aké má príjmy, či to má z čoho platiť a podobne. Hej? Že tamto Dubaj naozaj potom to nejako nešlape. Tak to bolo pre ňu veľmi zaujímavé. Dokonca zistila, že vie aj ako nerezidentka získať hypotéku. Takže sa začala o to zaujímať a začala ho to až tak fascinovať, že teda do toho Dubaja prišla a začala s tým pracovať. A za pomerne krátky čas si zabezpečila nehnuteľnosť aj v Dubaji a ešte jednu na Bali. To zní skoro neuvěřitelně, že se tam neskoumají příjmy, že ako nerezidentka získala hypotéku. Akože na hypotéku sa skúmajú príjmy. To už je samozrejme iná kapitola, ale pri tej kúpe ako takej, že vám vlastne investor vám dá nebankový produkt,
lebo vám umožní splácať a neskúma, či na to máte finančné prostriedky. To som tým chcela povedať. Kdybyste měla, protože jste už naznačila nějaké věci, ale srovnat dál ty podmínky tady z tohletoho hlediska v Dubaji a třeba v Evropě, tak co dalšího je tam jiné? No, služby sú tam iné. Rýchlosť. Také tie naše klasické papierovačky a úrady. Viem, že máme veľmi podobné Slovensko, Česko, že je to zdĺhavé, je to náročné. Toto všetko vyriešite online. Ak máte agenta, ktorého nakontaktujete, všetko vyriešite online. Podpíšete zmluvy online, ste zapísaní na katastri online, všetko sa nahrá, všetko máte aplikácie, ktoré sú vlastne vládne aplikácie, ktoré sú kontrolované. Vy máte o všetkom vedomosť z hocikadiaľ zo sveta v podstate. Vidíte, ako sa vaša nehnuteľnosť stavia, chodia vám tam kontroly. Toto všetko je tam naozaj že je prepracované. Tá digitalizácia a uľahčenie všetkých procesov je tam na veľmi vysokej úrovni. Podle čeho vybíráte projekty, které potom nabízíte? Jaké jsou vaše hlavní kritéria? Toto je vlastne tá téma, ktorú ste vy načali v tom úvode, čo vlastne Monika na tom seminári rozprávala včera, že ako sa nespáliť. Lebo naozaj, keď sme začínali vôbec s nejakým predajom nehnuteľností v Emirátoch alebo v Dubaji, tak tých firiem nebolo veľa. Musím povedať, že je tam aj veľa kvalitných firiem, ale sú aj nové firmy, sú proste agenti, ktorí vznikajú po návšteve dovolenky a nemajú proste prehľad o tom trhu. Ja nikoho určite nechcem nejako ako keby osočovať, ale keď tam niekto príde proste raz na dovolenku a nevenuje sa tomu, neštuduje to, nebýva tam, tak ťažko vám poradí správne. Češi aj Slováci sú veľmi, by som povedala, že to je dôverčiví. Stačí, keď počujú, že tam napríklad možno niekto aj žije 10 rokov, ale to neznamená, že ten trh pozná. A ja žijem od malička na Slovensku a nepredávam Slovensko. Hej, teraz som predávala nehnuteľnosť na Slovensku a dal som to agentom na Slovensku, lebo ja sa do toho aktuálne nevyznám. Ani do tých procesov. Takže tá odbornosť, treba si na to dávať väčší pozor, že komu to zverím do rúk, lebo tam sa ten človek vie popáliť. Niekto vám vie nasľubovať napríklad do nejakej lokalite, že má neviem, aký strašne veľký potenciál. Ale my na základe dát, ktoré máme, ako som aj vravila, sú štátne aplikácie, ktoré sú regulované, sú tam presné dáta, my to všetko sledujeme. Takisto sú plány do budúcnosti Dubaja, my vieme, kde čo vyrastie, kde čo sa plánuje postaviť a na základe toho predikujeme úspešnosť nejakej lokality. Toto niektorí ľudia proste nevedia, len si povedia, že pekná budova, tak poďme investovať sem a tak to potom dopadne. No. Říkáte, že máte k dispozici data. Jaká data to sú? To sú opäť aplikácie. Sú to aplikácie, vy vidíte, kde ako stúpajú napríklad nájmy, kde aké prebehli rozpredaje tých nehnuteľností. Čiže aký developer má aké capital appreciation, zhodnotenie tej nehnuteľnosti. Čiže my presne vieme aj na základe týchto vlastne dát a čísel zhodnotiť, ktorý developer teda dáva význam a ktorý veľmi nie. A máte tedy nejaká kritéria, podľa ktorých tie jednotlivé projekty vybíráte? Tak tým, že sme z Európy, tak tie naše kritéria sú dosť vysoké. Musím povedať, že je tam veľmi veľa developerov, cez 2000. Takže a každý z inej národnosti. Hej, sú tam Indovia, sú Pakistanci a podobne. A my máme vysoký štandard. Oni ho aj taký vysoký nemajú. Pre nich niektoré tie projekty sú proste krásne, aké sú, ale pre nás to je nepredstaviteľné. Hej? Čiže treba sa potom aj zamerať, že aký je váš investičný zámer, že komu to chcete prenajať, alebo komu to možno chcete predať, ale my teda, ako ste sa opýtali, my dávame naozaj vysoký dôraz na tú kvalitu podľa tých našich štandardov. A až tak veľa tých developerov tam tým pádom už nie je. Takže nepracujeme až s takým veľkým množstvom developerov, ale vyberáme si tak precíznejšie. A vy se tady zaměřujete primárně na klienty z Evropy nebo jenom z České republiky? Nebo? Európa a už aj zahraničie. Vlastne vďaka Monike, lebo teda Monike sa veľmi rozbehli aj sociálne siete a ona vlastne robí aj videa, aj celkovo tú osvetu v angličtine. No a když bychom tedy se měli pokusit vysvětlit, jak se nespálit při investování do nemovitostí v Dubaji, tak co byste... No rozhodne som vlastne načala s tým výberom toho agenta a tej realitnej kancelárie, lebo to vlastne predikuje tú úspešnosť toho výberu. A následne teda developer, čo sme si tiež spolu načali. Lebo aj ten developer, tie dáta sú jasné. Niekto tvrdí, že ja neviem, odovzdáva, sme na trhu už neviem koľko rokov a vidíme, ako tí developeri odovzdávajú tie projekty v akej kvalite. Na to nepotrebujete byť na trhu 15 rokov, aby ste to zistili, keď tam raz prídete. Hej.
Taktiež my ich posielame kontroly, profesionálne kontroly ako audit nehnuteľnosti a na základe toho tiež vidíme, že kto kde robí aké chyby. Či sú tie chyby naozaj iba nejaké fyzické, alebo teda nejaké kozmetické, alebo sú nejaké hlbšie. Takže na základe tohto my vlastne vieme vybrať toho kvalitného developera a tým pádom nebudete mať problém s prenajmom a hlavne ani s predajom následným. Lebo tá nehnuteľnosť ho rastie na hodnote v niektorých prípadoch aj 50%. Takže jak se nespálit? Jedna z těch základních věcí je vybrat správného developera. Správného partnera na oboch smeroch, by som povedala. Týden inovací, jedna z nejvýznamnějších tuzemských událostí v oblasti inovací, převratných technologií a umělé inteligence, v roce 2025 oslavil už 10. výročí existence. Každoroční svátek všech inovátorů a nadšenců přelomových řešení pravidelně na jednom místě prezentuje okolo 300 skvělých řečníků, ať už jde o špičky tuzemské inovační scény nebo výjimečné osobnosti ze zahraničí. Dále desítky diskuzních panelů, inovativních nápadů a technologií z různých oborů, inspirativní semináře nebo projekty zaměřené na podporu startupů a žen podnikatelek. Zapište si už teď. 11. ročník týdne inovací proběhne 1. a 2. října 2026. Viděl jsem myslím, že to byl Facebook, Moniky Kaličínské, že ona tam měla nějaký post a byl zaměřený nebo byl nazvaný 3 obvyklé chyby při investování v Dubaji. Co by to bylo z vašeho pohledu? No 2 sme si už povedali. A nestanovenie si správneho cieľu. Co to znamená? Stanoviť si presný proste budget, cez ktorý neviem ísť. Nebáť sa to povedať tomu agentovi a ten agent vám potom má povedať podmienky alebo teda možnosti, ktoré máte. Lebo keď chcete ako keby všetko, máte 4 milióny českých, ale chcete byť pri mori, chcete krátkodobý prenájom, chcete ako keby toho veľa naraz, to sa proste nedá. Potrebujete stanoviť jasný cieľ. Či chcem to zhodnotenie, či to chcem flipnúť. Hej, flipnúť sa hovorí teraz veľmi často a to je teda ten rozpredaj nehnuteľnosti ešte počas tej výstavby alebo tesne pred odovzdaním. Aj toto veľmi radi používajú ľudia a majú pocit, že to je možné s každou nehnuteľnosťou a to vôbec nie je pravda. A to by treba byť tiež si dať pozor, lebo keď sa opäť vrátime aj k tým agentom, veľakrát sa nám stáva, že sa nám ozývajú ľudia, ktorí kúpili s niekým iným a už sa s tým človekom nevedia spojiť. A kúpili napríklad projekt, alebo developera, ktorého my proste nepredávame. Lebo s ním nie sme stotožnené a vieme, že nemajú dobré výsledky. Tam nastáva potom problém. Dal by se porovnat, když byste měla nalákat investory z České republiky, tak porovnat ceny nemovitostí, jaké jsou v Dubaji třeba s Evropou? Tak keď to porovnám, či už vás alebo nás, myslím si, že sme na tom celkom podobne. Aj v rámci Praha alebo Bratislava cenovo. Myslím, že Praha trošku drahšie. Ale ten Dubaj ponúka oveľa viac v rámci aj toho komplexu. Napríklad začíname, keď sa bavíme o projekty, ktoré sú vo výstavbe. Viete v podstate získať, keď bavíme sa o tých najmenších projektoch, tie štúdia, v ktorom máte vlastne všetko v tej jednej miestnosti. Tie sú do tých 40 metrov štvorcových a začínajú tie kvalitnejšie projekty okolo 180 000 eur. To je na české... To mě zajímá. No, to nemám takto z hlavy. Prepočet myslíte? Aha, prepočet. 180 000 eur, neviem teda koľko je českých aktuálne, ma to nenapadne. Jasne. Můžeme klidně zůstat... Hej, môžeme zostať v eurách, hej, dobre. V pohodě, pojďme srovnat s Evropou třeba. No v Európe, takto a opäť, vracem sa k tomu, čo v tom komplexe ešte máte. Hej. V každom projekte v Dubaji, aj v tých starších. V tých starších máte vždy bazén, gym, recepciu, taký ten základ. Už v týchto novších je toho oveľa viac. Už tam máte množstvo ihrísk, detských ihrísk, športových ihrísk, padel, tenis, bežecká dráha, rôzne bazény, výrivky, sauny, niekoľko recepcií, podcast štúdio dokonca, hej? A to máte všetko v rámci tej budovy a v rámci tej ceny. Aha. Že nenavyšuje sa, že toto máte apartment plus, u nás je štandard, musíte si kúpiť parkovacie státie, musíte si zaplatiť ešte všetko na okolo, čiže tá suma nekončí iba tým projektom. Takže toto máte v rámci tej ceny, plus vám ten developer odovzdáva ten projekt
Oni tomu hovoria, že čiastočne zariadený, ale za mňa je to v podstate ako keby pre nás plne zariadený, lebo máte urobené na komplet podlahy, na komplet kuchyňu so vstavenými spotrebičmi, ktoré sú prevažne vysokej kvality, či je to Miele, či je to Siemens. A toto všetko máte už v tej cene. Aj komplet kúpeľňu, komplet sanitu. Čiže v podstate ten projekt si preberáte už ako keby s čistou nohou. Hej? Že už nemusíte... U nás nám odovzdávajú holobity. Trčia ešte káble, nemáte podlahy, nemáte nič. A čaká vás ešte strašne veľa práce. Opäť Dubaj v tomto, alebo tie Emiráty, lebo tak máme aj Abu Dhabi a iné Emiráty. To odovzdávajú tak, aby ste už tým mali čo najmenej práce. A dal by sa srovnať nejaký podobne vybavený? U nás napríklad takýto, u nás konkrétne napríklad v Bratislave, takýto apartmán stojí viac ako 300 000. V tých novostavbách, ktoré máme v centre, to ja som teraz zisťovala, lebo sme sa chceli, my máme nehnuteľnosť aj na Slovensku, máme nehnuteľnosť, ja mám nehnuteľnosť v Dubaji a riešili sme teda Bratislavu, no ale keď som videla tie sumy a čo v tom vlastne je, teda nič, tak to bolo neporovnateľné. A tie garážové státe, tie garážové státe pýtajú v Bratislave, alebo teda na Slovensku je 20 000 eur za jedno státe. Toto máte už v cene. No a pokud se tedy někdo třeba z České republiky nebo z Slovenska rozhodne, že by chtěl investovat v Dubaji a obrátí se na vás, tak jak to pak probíhá? Měl by tam asi přijet, podívat se na to? Nebo... Prevažne naši klienti buď tam už niektorí boli, alebo niektorí tam vôbec neboli. Ani pri tej kúpe a dokonca ani pri tom prebratí. Ani nevideli na vlastní oči tú nemovitosť. Nie, akože ja viem, že to znie zvláštne, ale tí investori na to veľakrát nemajú čas. Pre nich je to výhoda, že všetko vedia vyriešiť online pár klikmi, že my to za nich obeháme, my tam fyzicky sme, máme na to proste tým ľudí. Pre nich je to výhoda. Lebo to není iba odovzdaním tej nehnuteľnosti, ale aj tou následnou správou, kedy vlastne prichádza tá príjemnejšia časť, kedy zarábate. A to tam samozrejme tiež riešime my a vy pri tom absolútne nemusíte byť. Čo je pre nich úplne oslobodzujúce a to je to, čo vlastne chcú. Nemať s tým starosti. A už vidím ten posun, že aj teda aj Slováci a Češi už nemajú taký strach ako kedysi. Sú tomu otvorení. A jaký je vlastně váš obchodní model? Je tam nějaké procento z toho celkového projektu, nebo jakým způsobem tohleto funguje? Myslíte jako... Když se vás někdo třeba z Česka nebo Slovenska najme, tak jakým způsobem potom vlastně platí za vaše služby? To záleží opäť, aký zvolíme ten investičný, čo je cieľom. Lebo niektorí klienti majú kapitál, ktorý chcú hneď vložiť a chcú kúpiť niečo, čo už je hotové. A potom sú tu klienti, ktorí presne zaujímajú ich to postupné splácanie v tej lokalite, ktorá ešte má potenciál, kde to zhodnotenie je oveľa vyššie ako v tých, ktoré už teda samozrejme existujú. No a v tomto prípade je to tiež rozdelené a je to taktiež regulované. V secondary markete, čiže projekty, ktoré sú už hotové, tam je to 2%. Zo zákona sa platia. To je proste čiastka, ktorá vás neminie. Pri tých projektoch, ktoré sú vo výstavbe, neplatíte nič. To nás vlastne, my máme dohody a zmluvy s developermi. Pojďme ještě na závěr si, vy jste toho už hodně řekla, ale pojďme si ještě, kdybych po vás chtěl, abyste znova nalákala někoho na Dubaj, investování. Čiže vás. Nebo třeba mě, nebo působení tam. Tak naznačila už jste nějaké podmínky, které tam jsou. Tak možná to shrnout, co třeba ještě nezaznělo a podle vás je důležité. Tak určite by som zopakovala tie dane. Tie sú veľmi dôležité a veľmi zaujímavé. A to podnebie, aké tam je. Tá sezóna tam je 3/4 roka. Aj leto, áno, je tam veľmi teplo, musím sa priznať. Ale už som tam bola aj leto a prežili sme to. Takisto ako v Česku a na Slovensku máme zimy, ktoré už nebývajú také kruté samozrejme, ale keď bývali, tiež sme nevychádzali veľmi von. Takže by som to porovnávala tiež s tým, že nebáť sa toho a tí ľudia tam sú stále. Je tam strašne veľký pohyb ľudí. Je to najnavštevovanejšie mesto. A to vy potrebujete pre tú vašu investíciu. Aby tam boli ľudia, aby to bolo živé, aby to bolo... A tam sú proste peniaze v skratke. No, tam se asi dá čekat poměrně rychlý rozvoj. Ta společnost, ta země se dost modernizuje. Veľmi rýchlo. V podstate, keď si zoberieme, že starý Dubaj má nejakých 190 rokov, hej, ako taký, ale nový Dubaj, ten, ktorý vlastne vidíme, že sa buduje, ten má takých 53 rokov. A dokázali si, myslím, že extrémne toho veľa a vôbec sa nezastavujú. Za každým, keď niečo robia, teraz tam vlastne vzniká aj najväčšie letisko na svete. Al Maktoum. Takže to je opäť ďalší signál toho, že tam bude ešte viacej ľudí. A oni sú na to pripravení. Oni dokonca aj budujú
tie cesty tam vznikajú. Keď sme boli napríklad na Bali na mesiac, teda aj s Monikou, aj s kolegyňou ďalšou, a sme prišli, tak to proste nový nadjazd, nová cesta. My samé, keď sme niekam odídeme na chvíľku a vrátime sa, tak vidíme, ako to rastie. Že tam naozaj nič nie je prekážka, všetko má vždy riešenie. Ja to stále hovorím, že ľudia sa boja, že ja neviem, nie je tam demokracia a podobne. Ale veci tam proste fungujú. Je tam extrémne vysoká bezpečnosť. Ja si tam môžem nechať položenú kabelku, aj hodinu a drahú kabelku a nikto sa mi jej nechytí, ešte mi ho donesú. Ako žena, čo veľa ľudí má predsudky, že je to moslimská krajina a sa k nám nechovajú pekne, tak to je asi najväčší omyl, aký som kedy zažila a počula. Ja sama som tie predsudky mala, musím sa priznať. Ja mám teda iný príbeh ako Monika. Ja som bola voči Dubaju taká skeptická, ako veľa našich klientov bolo tiež predtým. Ale ako náhle som tam prišla, tak som pochopila, že teda to vôbec tak nie je. Tí chlapi sa nechovajú k tým, že nám vôbec zle. Ba naopak oveľa lepšie ako Češi a Slováci. Sú pozornejší, tam naozaj vysoká tá bezpečnosť. Ja tam môžem po nociach chodiť sama, nič sa mi nestane. Tu sa bojím ísť so psom, keď som na Slovensku, úprimne. Veď nám vykradli pneumatiky na aute v uzavretej garáži pred pár týždňami. A to máme akože garáž na čip. Hej? Takže asi tak by som to. Zlomila som vás? Už to strašně zlomila. Každopádně díky, že jste si našla čas. Děkuji za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne.